Dobrý deň, zdravíme slovenskú turistku s novou členkou. Momentálne pocity z dnešného výstupu na chatu. Na chatu. Slniečko nám svieti, krásne. Dáme to, ne? No jak? A ty čo hovoríš o dnešnej chate? Rejnerovi? Dobre. Bude počuť, ako fúním do mikrofónu. Tu mám mikrofón tam. Bude počuť, ako... A čo ty nemládaš? A prečo? Však sme len na začiatku. Toto sú tie kilá naviac. Aj tatík má tu. A preto... Ten, kto bez reptania vyjde hore, tam mu kúpim Aloe Surprise. Arka vie, tam mi poď mi zaspievať. I'm a bad guy. Nevieš? Toto ťa zaujíma. Ja aj pre líšku, či si zobrala. Na ktorých partiách treba zapracovať. Ej, kúkajte, jak má čokoládu, ani nebolí v nič. Jak čokoláda ide, jak energizer. Ty videla? Hej, jak sa volá? Môžeš sadnúť, ale neutiahnem vás. Máme asi ešte od oného. Ale to je skutočnego. To máme ešte od... Ukážem na klby toto, na klby. No poď sa načiť. No. Čaute, turisti. Ahoj. Opáľuj sa, opáľuj do slnka. Na slnko sa natoč a sa... Niečo riešiť. Nie? Dobrý deň. Obslúži nás niekto, či nie? Hej. Harry Potter.
Rainerová útulňa, informačné sredisko štátneho TANAPu je 2 minúty odtiaľto a môžete sa tam občerstviť. Pozývam vás. Zajtra sa uvoľňujú opatrenia. Ľudia, využite to a príďte sa rozlúčiť s týmto krásnym, ale už mäkkým snehom. Tam je Žižko, je tam...